ako človek vie, čo je zmysluplné. Ja som tam napísal, že ako je to taký môj asi životné také krédo, že ktoré tak ide celým tým môjim životom, že riadím sa tým, čo zvnútra mi zdravý rozum a intuícia povie, že je zmysluplné a nie je to, čo sa práve povyšuje, odmeňuje, čo sa propaguje. Lebo človek v podstate má také dve voľby, že buď naskočí na takú ľahkú cestu, že čo práve vždy je niečo, čo sa práve odmeňuje, propaguje, kde sa dá ľahko zarobiť a tak. A riadi sa tým vonkajškom. On robí rýchlo kariéru, rýchlo proste akože je úspešný, ale to, čo zvonku sa propaguje, to obyčajne nebýva úplne v poriadku, lebo to propaguje niekto, lebo zarobí na tom, alebo si chce udržať moc, alebo proste nejaká móda. A tieto módy, no tak to vydrží tak zhruba jednu generáciu. Potom sa ukážu nejaké tie nedostatky v tom, tie následky, čo to narazí a potom sa zmení celá tá spoločenská atmosféra. A vtedy títo ľudia ako keby zrazu akoby zistia, že sa im premení zlato na piesok, ako v rozprávke, že vlastne nemajú nič. A tá druhá cesta je, ktorou ja som to veľmi silno v sebe mal, že to, čo je dobré, krásne, pravdivé, to hľadám, za tým idem, k tomu sa pripojím, to robím. A to je sprvu akoby handicap. Idete proti prúdu, všetci si myslia, že veď čo, nečítaš noviny a autority, je to inak. Keď máte túto vnútornú silu, tak vlastne počasie sa ukáže, že ste mali pravdu, no tak prvých 20-30 rokov je najhorších, to musíte vydržať, že teda ste nejako znevýhodnení, alebo vás nedajú na nejaké vedúce miesta, alebo niečo aj horšie. Ale potom vlastne, ale deje sa to, že vy tým, že ste v ťažších podmienkach, sú na vás väčšie nároky, vy musíte osobne rásť, vy vlastne sa musíte zefektívniť, zdokonaliť vaše vlastnosti, rastúcnosti, vy rastiete odborne, lebo celý ten čas vy robíte niečo ozajstné, kde niečo naozaj hľadáte pravdivo, čo musíte sa vysporiadavať s tým a rastú vám schopnosti a potom, keď zrazu tá vlna prejde a povie sa zrazu, že áno, je to naopak, tak zrazu vy máte 30-ročný náskok a zrazu všetci sa obracajú na vás, že tak ty si na tom už dávno pracoval, ty už to máš pripravené, ty už si to vedel a zrazu ako keby sa často ešte dožijete vlastne takého zadosťučinenia, ale keby aj nie, lebo tak je to rôzne, tak ten rozdiel je v tom, že máte vždy tú vnútornú odmenu, ako ten pokoj, to vnútorné šťastie, že ste robili niečo, čo proste stojí za to. Ale častokrát hovorím, že sa stane aj to, že sa otočí tá atmosféra a ešte máte ako keby to spoločenské uznanie. Ja mám pocit, že to stínem dvakrát za môj život. Raz to bolo už za komunizmu, keď už som bol, mal som už miesto na vysokej škole a tak. A z týchto dôvodov, že mi vnútorná intuícia hovorila, že nepáči sa mi to, že proste není to celkom akože z takých etických dôvodov. Vrátil som prihlášku do strany, stratil som, tým pádom som sa vzdal miesta na katedre a dosť to bolo ťažké, lebo som to robil s tým vedomím, že si úplne zničím život. No pár rokov bola hneď revolúcia. Takže tá intuícia mala pravdu a nie to chytračenie, že aby som teda bol úspešný. A potom som teda na akadémii pracoval a vlastne v tej umelej inteligencii, ktorú ja som medzi tým už sa tomu venoval. Takže som vlastne bol taký priekopník a bol som popredu. No a prišiel tento nový akoby ten demokraticko-liberálny systém, ktorý zase má svoje akoby tienisté stránky. No a po 33 rokov už sa ukazuje, že tiež teda akoby to naráža a že tu nebude väčšine. Takže mám pocit, že znova stihnem, že ja už teraz vlastne sa ukazujú také veci, že ja som prešiel do oblasti, že robím filozofiu dejín, kultúry a ukazujem, že v dejinách všetky nejaké rozkvety a spoločenstva, čo boli, že to vždy vyselo na nejakých hodnotách, ktoré si ctili. A o tom je aj tá moja odborná práca, že ukazujem, že celý svet sú zhmotnené hodnoty. Že ako zvolíte ten hodnotový rebríček, tak sa vám to zhmotní do nejakého typu spoločnosti, vzťahov, ústavy, typ umenia, typ vedy, typ filozofie, typ náboženstva. A podľa toho to aj dopadne. A toto zase ide ako v podstate úplne proti tomu takému
poviem, extrémnemu liberalizmu, alebo relativizmu, ktorý hovorí, že môžete robiť hocičo. Že vlastne na nejakých hodnotách nezáleží, že človek si môže robiť naozaj hocičo. A vlastne teraz sa už začínajú ľudia tušiť, že to tak asi nie je, že keď si zvolíte nesprávne hodnoty, tak sa vám rozpadá spoločnosť. Ja vlastne mám prácu veľkú, ale vidíte, ja už 30 rokov na tom pracujem, lebo som to hovoril už od nežnej revolúcie, tak teraz už zrazu začína byť veľký záujem o to, ale predtým mi hovorili, že čo to ty robíš zbytočne tu, že na čo to robíš sa. Strašne veľa tém sme otvorili. Ja by som sa ešte na chvíľu vrátil možno k tomu, s čím sme začali, lebo tá intuícia ako sama o sebe, asi každý človek nejakým spôsobom je vystavený pre tú otázku, že či si pôjdem to hedonické, čo mi tu ten svet ponúka, alebo teda nikto nevie, či to bude 20 alebo 30 rokov, povedzme, ťažkého života. Možno niekto ako keby nikdy nedojde k tomu, že by ho ocenili za to, čo robí, za to, že žije intuitívne a robí, čo ho môžu naplňať. Čiže odkiaľ je ten pocit alebo toho? No, toto je tá kľúčová veľká otázka, že to nie je len tak. Proste ja stále musím prednášať a vysvetľujem, že máte typy ľudí, ktorí sú tak naklonení kvázi intuitívno, emocionálne, ako sa orientujú na toho, ako to tie práve hemisféry mozgu. A majú takú jednoduchú filozofiu, že keď to tak cítim, tak to tak musí byť. Alebo má pocit, že to mi vnúkol Archaniel Uriel alebo Ježiš alebo niečo. A nie je to pravda, to potom veľká väčšina toho je proste subjektívny akoby výtvor, kde osobné želania hrajú rolu a tak. No a keď sa tým riadite a myslíte si ešte, že to Boh vám inšpiruje, tak to zle dopadne. Čiže tu je veľký vtip, čo teraz neuroveda našťastie odhaluje, úplne vedecky, že intuíciu musíte cvičiť, školiť, to musíte ako pracovať na tom, aby ona sa vám zdokonalovala, a aby ten váš intuitívny akoby úsudok bol hodnotný, aby bol pravdivý. To je výsledok určitého spôsobu života. Ako v profesii je to tak, že existujú profesionáli, čo sú geniálni, že on príde, hneď vidí podstatu veci, ale to je výsledok toho, že celý život robil s tým a že Niels Bohr to povedal, že expert je ten, ktorý vo svojej oblasti vyskúšal všetky existujúce omyly. Že ten, kto má veľkú skúsenosť, tak to vlastne sa premení na tú intuíciu, ale ten, kto nič nerobí, len lenivo nejak sedí a čaká, že bude osvietený, no tak ten má veľmi nekvalitná intuícia. Čiže intuícia sa dá, alebo sa traduje v podstate. Alebo väčšinou asi to ľudia vnímajú tak, že to je nejaké mi prišlo. Hej, ráno som sa zobudil, nič preto nemusel spraviť a potom mám... To práve, že táto lacná intuícia nie je pravdivá a ani, ja by som povedal, áno, trénuje, ale najvyššie je vôbec, že ťažko nejak umelo trénovať, ale že to súvisí s tým, že keď si dám nejaký naozajstný cieľ v živote, ktorý je dobrý v takom naozajstnom zmysle, že aj pre všetkých, nie len sebecky a má zmysel, tak práve to ma akoby prirodzene, tá biografia ma núti, že sa učím dennodenne a vtedy vlastne trénujem tú intuíciu na podstate na tých omyloch najviac, na tom neúspechu, na všetkom, čo ma postretne, až nakoniec človek sa vybrusí. A jak to časovo vychádza, lebo väčšinou teda človek povedzme, že vyštuduje vysokú školu, alebo že postavené pre takúto vec nejakú. A ešte si moc toho, keby nemám nejak sa obrúsiť, kde to trvá bolo. Záleží, že v čom, lebo keď niekto napríklad od malička hral šach, tak on v 20-ke je veľmi isté. On proste už hral 15 rokov. Tu jednu vec. Takže jemu sa aj sníva o tom šachu, on proste už môže tak hrať, že ani nerozmýšľa pri tom. No ale keď by sme povedali, že ako mať takú celkovo, že intuíciu, že v živote všetko robiť správne, no tak na to je celoživotný nejaký ako osobnostný rast. Alebo teda asi na to ani jeden život nestačí. Ale... Mne to dalo teraz ako odpoveď presne na to, čo ste spomínali, tá nekvalitná intuícia, ktorá funguje vo veľa ľudí. Veľakrát počujem, že ja viem odhadovať ľudí, ja viem toto objať, tak cítim. To je iba taký pocití, že to vôbec nemusí byť pravda, aj keď ako keby občas to vyjde, taká proste, že natypovačka, že mám, väčšinou na ľuďoch to stretávam, že ja viem odhadnúť ľudí, tento je takýto. No, že odkiaľ to vieš, ako odhadnúť, lebo ja to tak cítim a niekedy by to vyjde a
a potom sa s tým ľudia začnú riadiť. Vtip je v tom, že to je hlavná myšlienka sofiológie, to je to, čo ja robím, že sofiológia je úsilie o zintegrovanie rôznych schopností človeka. Takže keď to zoberanie jednoducho, že ľavá a pravá hemisféra, to je to zjednodušené, ale proste rozum a intuícia, tak vy musíte obidve rozvinúť, obidve musia spolupracovať. Ľudia majú sklon akoby ísť, že niektorí sú tie typy, že má pocit nejaký, ale nekontroluje to tým kritickým rozumom. A niekto ide, myslí, že na všetko pôjde rozumom a vlastne akoby nepočúva to vnútro, že nevyužíva ten rozmer. A teraz v živote sú vždy rôzne typy situácií, že keď máte len jednu alebo len druhé, tak vždy sa potknete na niečom veľmi. Že sú veci, ktoré rozumom nevymyslíte, kde vy musíte mať akoby tušenie, ste to vnúknutie, že aha, že za týmto je niečo skryté takéto. A s tou takzvanou intuíciou, keď vy ju nevychovávate rozumom, že nekorigujete, lebo keď nepoužívate rozum, vy ani vlastne sa nekorigujete, lebo vy ani nezistíte, že bola falošná, lebo vás to nezaujíma. A zostane ten človek v takej, že to, čo tam on má, je vlastne zmiešanina nejakých možno pravdivých trochu dojmov, ale s osobným podvedomím. Takže tie úsudky potom často sú výsledkom osobných potrieb a sympatí a antipatí, ale nie ako ten človek je. Ale keď prečistíte tú schopnosť, tak naozaj je pravda, že vy len to musíte byť svätí, sa zbaviť tej osobnej akoby tých nedostatkov, tak vtedy je naozaj vnikne schopnosť, že vy vidíte niekoho a v menej ako jednej sekunde viete o ňom a vidíte obrazy, že čo robil možno pred týždňom. Tu je obrovský informačný tok podvedomí, kde vy z gest, farby, hlasu, fyziognomie, proste to podvedomie to zrazu spracuje a už vie, čo to znamená. A ukáže sa, že teda to ste vytušili presne. Sa dualita tohto, že také pekné, neviem, čo tie príslovie, alebo čo, že keď sa modlíš, tak sa modlí, ako by všetko záviselo na Bohu a keď robíš, tak rob tak, ako by všetko záviselo od teba. Že ako keby obidva tie póly treba vnímať, lebo tak si povedali, keď je iba jeden, tak sa veľmi pokonci asi na tom druhom. Mňa vo vašom živote zaujala tá, jak si možno aj povedali, že dvakrát stihnete to zadosť z toho vášho života, že ste už vlastne niekedy v 94. robili na jazykovom modeli. Je to niečo, čo je obdoba toho, čo teraz tu všetci počúvame? Áno, teda moja tá prvá kariéra bola v umelej inteligencii, konkrétne ale som robil počítačovú lingvistiku, čiže snaha naučiť počítač tú jazykovú schopnosť človeka. To už som za socializmu teda robil, to bolo medzi 87 a 94, potom na Akadémii vied, na jazykovednom ústave. A výsledok bol počítačový model slovenčiny. To bol vtedy prvý taký ucelený a fungujúci model vôbec publikát v slovanskom jazyku. A malo to formu parafrázovača alebo odpovedača na otázky, že niečo ste sa opýtali, alebo ste dali nejakú vetu a on dokázal urobiť to premeniť na významovú sieť a z toho generovať znova vety, treba z 50 viet, ktoré mali veľmi blízky význam, ale iným spôsobom, inými slovami vyjadrené. Takže ja som to priamo pripravoval s tým cieľom, že na internete, keď bude raz internet, takže nebudete zadávať kľúčové slova, ale normálne poviete nejakú vetu a on vám nájde presne to miesto, ktoré hovorí o tom, čo chcete, aj keď tam nebolo ani jedno slovo použité, ktoré vy ste použili. Čiže to bolo taký veľmi jednoduchý, ale presne predchodca toho GPT, čo teraz zrazu o tom všetci to začali používať. A v tom 94. tam sa to ako išlo, ako technické kapacity tam boli? No to je o 90. Ja som v 87. to začal programovať umelú inteligenciu, keď som mal 20 MB disk. To nebolo reálne, že by to mohlo dosiahnuť tie rozmery, ale išlo to bol teoretický výskum, model, proste to bol nejaký akoby v malom model, kde som mohol testovať proste tie princípy a pravidlá. Proste tie kapacita tých počítačov vtedy vôbec neumožňovala to, čo teraz robí tá umelá inteligencia. Ja by som teraz ako pokračoval vlastne v tejto téme s tým, že vy máte akoby v tých vašich prácach, alebo respektíve aj teraz, čo ste spomínali, čo robíte, také premostenie na taký duchovný rozmer. A teraz tá doba, alebo tie technológie, ktoré vychádzajú, tak oni ako keby začínajú vyzerať tak, že
Pretože Elon Musk napríklad pred pár týždňami som videl, jak vypustil toho svojho Optimusa, toho humanoida, a sa ho opýtali, že či je možné skopírovať ľudský mozog do teda takéhoto humanoida. Tvrdí, že do 5 rokov bude schopné skopírovať ľudský mozog do toho jeho humanoida. Ako vy vidíte túto možnosť, alebo že kde tam vlastne keby nastáva ten zlom, že keby nakoľko sa môžeme vyrobiť samých seba, alebo keď si vyrobíme, alebo skopírujeme už aj mozog, ostatné orgány prídu úplne jednoduché, kde je ako keby náš problém, kedy prestaneme ako keby vidieť rozdiel medzi človekom a nejakým tým, že staneme sa bohmi, vytvoríme si nejakú vec, už to ani vec možno nebude potom. Toto je fascinujúci vývoj. Všetci súhlasia, že nevieme, jak to dopadne a že to je veľmi nebezpečné, lebo nevieme, čo bude s tým. Ale už vieme, že aké nebezpečia to už nie, že budú, ale sú. Ja mám prednášku celú takú, s ktorou chodím, o tomto umelá inteligencia, transhumanizmus. Tam hovorím takú vec, že ja totiž sa hlboko zaoberám tými starými duchovnými náboženstvá a takto, kde bola určitá predstava o človeku, že má tú duchovnú iskru na rozdiel od zvierat a že je slobodný a že vlastne že máme nejakú duchovnú podstatu, a teda, že nie sme stroje, lebo máme vnútornú tú morálku a slobodu a myslenie. A v novoveku už sa to ako nebralo vážne, že taký duch, čo, ale teraz ako keby tá umelá inteligencia nás zrazu technicky postavila do takej situácie, že ja hovorím, že buď teraz odpovieme na tú otázku, si to ujasníme, alebo sa stane niečo zlé s ľudstvom, že akoby tým, že ideme vyrobiť robota ako kópiu človeka, tak že či to bude alebo nebude človek, tak to vlastne nás donúcuje naozaj to, čo sa ľudia nezaujímali, že tak čo mňa zaujíma Platón a títo, čo o tom rozprávali pred 1000 rokmi. A teraz zrazu musíme, kto je teda človek? Čo definuje človeka? Ako sa pozná človek od nečloveka, od stroja? A čo sa stane? Lebo to už nebude otázka, že filozofického akej kuriozity, ale bude to úplne existenčná otázka, lebo tie stroje to úplne mení ekonomické pomery. Čiže už teraz vlastne, že a to, keď niečo začne mať takú akoby výrobnú silu, že zrazu vy môžete to, čo ste vyrobili predtým za 100 času vyrobiť a bez zamestnanca, no tak to je taký tlak akoby konkurencie, že to vlastne bude ľudí nútiť, že buď používaš umelú inteligenciu, alebo si skrachoval. Teda hrozí to, že my začneme sa spoliehať na všetky tie stroje v mnohých veciach, pričom vždy, keď nejaký nový vynález nahradil nejakú ľudskú schopnosť, tak ona zakrnievala. Keď by našli párny stroj, odtedy ľudia majú ľahšie svaly, potom už nemusí pracovať celý deň. Odkedy je Google, slabne pamäť, odkedy je navigácia v aute, slabne hypokampus sa stvrkáva, čo je centrum orientácie priestorovej. No a keď teraz umelá inteligencia má nahradiť myslenie, rozhodovanie, toto je tú ľudskú schopnosť, tak to znamená, že bude ubúdať mozgová kôra, lebo niekto možno odolá, že nestlačím gombík, aby som mal diplomovku za 5 sekúnd hotovú, ale zamestnávateľ vás vyhodí, lebo vám povie, tak ja ťa tu nemôžem mať, že ty týždeň robíš niečo, keď umelá inteligencia mi to robí hneď. Lenže to, čo ona urobí, to je s chybami. Tam sú nebezpečia. To je vždy len také pravdepodobnostné. A my si zvykneme, že sa budeme jednoducho spoliehať na to a teda aj s tými chybami to pôjde do praxe. Ja už som to zažil. Už keď som tlačil moju knihu v Českom Tešíne a zrazu prišlo, že všetko som mal zmluvu hotovú a zrazu, že nie, že meníme to, že nemôžeme, že všetky peniaze dajte dopredu. Ani čo je? No, že nejaká francúzska poisťovňa nadnárodná, že vyhodnotili ma, že ja som neplatič. Tak počkajte, tak som to sebe zistil, som vydebatoval s nimi a hovorím, počujte, že nemáte vy tam nejaký stroj, ktorý beha po internete a niečo nepochopil si tam niečo ako pospájal, ja som nikdy nikomu nedožil ani 5 minút. A že áno, že robí to automat.
Hovorím, no a však sa pozrite, oni že aj, že no, že tak dajte si, že nech to človek preskúva. No a tak a my to opravíme. No ale v tej tlačiarni mi povedali, že počujte, my tlačíme 100 000 kníh denne. Lebo čo také obrovské číslo, povedal, že my nemáme čas než zisťovať, že to fičí, to beží, to je automat, to všetko a my to proste takto to je. Čiže ja už sme na začiatku, ja už som zistil, že vlastne umelá inteligencia a to máte niektorých, že umelá inteligencia, že odpálí dron a on zastrelia. Takže nás čakajú proste veci, ale aby som sa vrátil k tomu, že ja to chápem tak, že nás to teraz núti akoby k tomu, že nájsť, čo je podstata človeka, čím sa človek líši od stroja. A ako keby ten duch času našiel cestu, ako donútiť ľudí k tomu, čo klasicky bolo po staročia v duchovných školách, nejaká práca na sebe, kde človek mal vnútorne akoby sa nájsť tú duchovnú podstatu v sebe. Takže teraz nám to tá technika akoby pomôže ju nájsť, keď to takto pochopíme, lebo inak nám hrozí nejakým seba zničením. Dve veci ma napadli. Ja si rozhodol, že vás preveroval ten stroj nejaký. Spravil chybu, hej? Ale však to robia aj ľudia. Že človek tiež spraví chyby, ale pri stroji mi príde jednoduchšie nastaviť ako keby, že morálny kompas ako pri človeku. Že či to nakoniec predsa len nebude ako keby výhoda toho, že on spravil chybu, lebo možno nemal dáta, ale nespravil to ako keby, že úmyselne. Môžeme si položiť takú otázku filozofickú, že či človek má morálne slabosti a človek je ovplyvniteľný. Takže on z toho dôvodu zlyháva a stroj z iného dôvodu, ale neviem, asi budú oba prípady, že ja neviem, keď budú tie samočinné vozidla. Už veľa ľudí zomrelo teraz na to, ale ja verím tomu, že oni budú bezpečnejšie. Že nezaspí a tak ďalej, že teda to percento tých nakoniec bude, že sa to celé uspôsobí cesty a auta, takže tu bude menej nehôd, než keď ľudia šoferovali. Ale preto, lebo to je technická vec, proste doprava. V tej oblasti morálky, že čo je akoby dobro, zlo, tak to je taká vrcholná ako keby schopnosť človeka, že tam vlastne tým strojom akoby nemáte vôbec ako vysvetliť, že o čo sa jedná. Že oni proste to neviete to zadefinovať. Takže on vždy, tam bude nejaká taká hranica, kde on to bude robiť podľa nejakých kritérií, ale iba človek pochopí, že tie kritériá treba teraz zmeniť, lebo to je iný prípad. Tie stroje majú k tomu ešte veľmi, veľmi ďaleko, aby mohli naozaj takéto tie, jak poviem, tú morálnu schopnosť človeka akoby niečo vyhodnotiť. A z výhľadu do budúcnosti, ako to vidíte, že nie sú tieto veci akože dobro a zlo tiež iba výsledkom proste neurónovej siete našej, ktorú máme? Že predpokladáte, že nie sme stroje, hej? Asi. Toto je otázka, ktorú ja som nútený nechať otvorenú, lebo to je akoby metafyzická otázka, že je tu nejaký duch nezávislý od hmoty, čo vôbec nevyučené. Kvantová fyzika vyzerá tak v podstate, ale nevieme to ani dokázať. Čiže to je otázka taká filozofická, ktorú sa debatuje už 1000 rokov, ešte sa bude dlho debatovať. Ja som ale ako keby v praktickom zmysle viac menej potvrdil, že náboženstvo bola veľká múdrosť, ktorú človek má v živote používať a vtedy sa ako dobre rozvíja. Tým není povedané, že nakoľko to je v mozgu a nakoľko je, neviem, nejaký presah kvantového pola alebo niečo. To sú rôzne hypotézy, špekulácie, ktoré sú akoby, niektoré sa aj akože testujú alebo sa to snažia nejako preveriť, ale to zaujímavé bude, že jak ste o tom modeli mozgu, že Elon Musk si myslí, že skopíruje mozog. Obama vyhlásil, že urobia tzv. Konektom, neviem dokedy, to znamená, že kompletnú mapu všetkých spojení v ľudskom mozgu. A to zaujímavé bude, že čo sa stane, ja som na to zvedavý,
lebo teda ja hučím za to, že to nebude fungovať ešte nejaký značný čas, v nejakej dohľadnej budúcnosti, ale to bude zaujímavé, že tam sa ukáže zrazu, že jak to, že čo je rozdiel. My sme mysleli, že človek je toto a keď to urobíme model, tak zrazu to nerobí to, čo robil človek. Nie? A budeme ďalej si niečo uvedomíme na tom, lebo tam je taká vec, že je tu jedna veľká záhada, na ktorú nevie nikto ani len slovo povedať zatiaľ, že čo je to vedomie, pretože umelá inteligencia je inteligencia a inteligencia a vedomie je niečo úplne iné. Že my máme stroje, ktoré sú inteligentné v tom zmysle, že vedia riešiť problémy, ktoré už teraz presahujú kapacitu proste mozgu, že vy môžete spracovať za sekundu miliardy vecí, to mozog nestihne, ale čiže ten stroj je v nejakom zmysle inteligentnejší, ale nemá žiadne vedomie. Ale otázka je, že človek má vedomie, že tam vnútri si niekto uvedomuje, že tam je. Ale teraz veľká filozofická otázka je, že a na čo je to dobré? Že na čo vôbec vzniklo vedomie, keď podľa Darwina by mali vzniknúť veci, iba keď majú nejaký účel, ale vedomie na čo potrebujeme? Veď väčšina mozgu robí veci inteligentne a bez nášho vedomia. A prečo to nemohlo byť celé bez vedomia? Že všetko by sme robili správne, ale vnútri by nikto nebol. Ja to bude zaujímavé, že či tých science fiction, že sa prebudí ten stroj, ale to sú iba také ako fantázie. A no proste som zvedavý na to. Ten Yuval Noah Harari je taký super uznávaný intelektuál, je veľmi bystrý. A ja si ho tak považujem, že práve preto, že je inteligentný, za takého dobrého rivala filozofického, lebo sa mi zdá, že má niekde chybu. A že tá chyba, keď sa zamyslíte nad tým, že urobíme konektom, nahráme mozog do počítača, no to je pekné, ale veď konektom sa nedá urobiť. Zbytočne to Obama vyhlásil, pretože mozog je tak plastický, že on je v neustálej premene. Proste stále sa to mení. Proste vy nemáte ani 5 sekúnd rovnaký konektom. Proste to postupne stále je v nejakom pohybe a vy v priebehu pár týždňov už máte iné spojenia v mozgu. Tak čo chcete zmapovať? A ako sa to deje tá zmena v tom mozgu? A zistíte teraz také nové veci, že spánok bol záhada. To ešte nedávno, že som skoro nevedel, že na čo človek spí. Vedelo sa, že keď sa mu nesníva a nespí, že zomre, teda tak ako keď nespí, že zomre zdravotne, ale aj keď sa vám nesníva, že vtedy človek zomre. A na čo? A teraz už sa to začína odkrývať, že vlastne vy sa večer pomodlíte, čo myslím, že to je úplne zbytočné. Lebo však modliť sa k niekomu, kto tam nie je, nemá zmysel, lebo Boh neodpovie. Lenže deje sa to, že vy tá morálna vôľa toho zámeru v noci sa začne zapracovávať do predrátovania tých mozgových štruktúr, čiže vy sa zobudíte trochu iný ráno a keď to robíte 40 dní alebo 40 rokov, tak vzniká aj iný človek úplne. A preto ja hovorím, že tak to som zvedavý, že Harari povie, že my zmampujeme váš mozog a my vám povieme, čo bude. A kde ty tam máš v tom modeli, keď náhodou niekto by prišiel na taký nápad, že mať nejakú morálnu vôľu k seba zdokonalovaniu a seba premene, to kde tam máš zaratané? To tam není vôbec. Čiže stane sa niečo iné. Nie to, čo oni vypočítajú s vami, že vy mu robíte. Ja verím tomu, že keď nemáte ten duchovný rozmer, akoby ten prakticko vôľovo, že je človek vypočítateľný. Ale to hovorí i staré filozofie, že logicky a tak. Ale človek, tvrdím, že má tú duchovný rozmer slobody, ktorá sa ale aktualizuje nie ako si bežne ľudia myslia, že niečo si zmyslí slobodne. To je neslobodne, to je naprogramované podvedome, ale tak v tom momente toho úsilia o seba zlepšenie nastáva preštrukturovanie tých mozgových dráh a tým pádom iný osud, iná biografia. A tá budúcnosť není v tom modeli prítomnom vôbec. Čiže
oni ju nevedia vypočítať. Aj tá umelá inteligencia sa pomýli u týchto ľudí, ktorí sú vnútorne slobodní. Harari sa milión povedal, že ona vás preskenuje a ľudec teda povie, že aký budete. Čiže to smeruje k úplnému determinizmu a ja sa teším na to, že či sa potvrdí, že áno, možno u väčšiny, ale niektorí nie. A ktorí sú to? A to by bol ten rozdiel, že človek má nejakú schopnosť, ktorú ten stroj nemá. A tu by bol vlastne prakticky vzaté ten duch ľudský, nech už je to čokoľvek, ktorý umožňuje vlastne to, že predsa len nie sme ešte stroje v rovnakom zmysle. Ale to nevieme. To čiste technologicky, že je možnosť, že technologicky sme len ešte tam, že nedokážeme spraviť to, čo robí mozog. A mohli by sme sa posunúť tam, že aj tieto veci budú plasticita. To, že sa to mení, áno. Že mňa v tejto veci zaujíma to, že, jak si povedal, že čo by spravil v momente, keby si uvedomil sám seba, ten stroj, či teda, keď sme rátali s tým, že je to možné. Akože do ďalekej budúcnosti naozaj nevieme, veľmi ťažko povedať. To je filozofická debata. Nevieme vôbec ani povedať, čo to znamená, lebo nevieme, čo to je to seba uvedomenie, lebo vlastne v mozgu by sa všetko mohlo odohrávať tak, ako doteraz. Aj by som rozprával tak, ako teraz, povedzme, ale nikto by vnútri nebol. To by mohol ten stroj kvázi urobiť nejak, ale čiže to by, ako nevieme vôbec, ako to uchopiť. Ale teraz sa začalo veľmi pracovať na tej otázke, že čo je toto, tamto vedomie, že jak to vzniká, že tam... No ale nevieme, ja som tiež preto veľmi zvedavý, ale mne ide skôr o tú praktickú stránku toho smerovania ľudstva k tomu transhumanizmu, že tam vidíte už, že to sú predstavy, ktoré vedú k úplnému odlučteniu, tak jak tu teraz je. A není ani tak dôležitá tá metafyzická otázka, že či by mohol stroj ako jeden robiť to, čo človek, ale aby človek nejako nezačal degenerovať pod tým, lebo Harari napríklad otvorene hovorí, že ľudstvo skončilo, že v priebehu nejakých 10 ročí, alebo čo, v ďalšom storočí, že už nás nahradí niečo medzi kyborgom a biologickou strojom a sieťou a že my budeme vyhadení, že proste ako neschopní, ako šimpanzi. Mne sa to nezdá, že to takto ako bude ako dobre. To, čo napríklad v Prahe ideme mať aj konferenciu o transhumanizme, ale to máme taký nadpis, že duchovný alebo technologický, lebo vlastne to o tom, že človek má prekonať sám seba a do nejakého stavu vyššieho ja, a tak to už je u Danteho. Len to sa celé myslelo, že je tou vnútornou prácou cez dokonalenie lásku, že sa dostanete na nejaký anielský stupeň a tak. A teraz ako keby ten mýtus, že bude nejaký nadčlovek, sa znovu vynára, ale celé sa to myslí tak, že sa dajú čipy do mozgu a tak. Čiže za všetkým sú akoby tie mytické intuície, ale zatiaľ to vyzerá tak, že to bude cesta lemovaná hlavne Frankensteinmi. Tak skoro nebude ten nadčlovek, ale zdá sa, že začínajú podľudia z toho vznikať so všelijakými prídavkami, ako keby technickými, ktorí de facto to robia namiesto toho, aby normálne pracovali ľudsky na sebe. Čiže je to veľmi taká dramatická nejaký vývoj, že čo z toho bude. Vaša angelológia, správne to hovorím, ako keby mala určitú schopnosť predpovedať budúcnosť v nejakej forme. Ako tam zapadá do tých rytmov toto, o čom sa rozprávame? No, zapadá, ako ja som urobil to, že som zobral, vďaka tomu, že poznám aj tie starobilé všelijaké povery, aj špičkovú vedu, tak ja som si uvedomil, že bola stará asi z Babylonu už taká teória o duchoch času, že bohovia, tá sedmica klasických bohov, potom archanieli v kresťanstve, že cyklicky sa striedajú ako duchovia času a inšpirujú kultúrne všelijaké javy
každý ten aniel je Michael je inšpirátor filozofov. Tak, no a ja som to proste štatisticky spracoval, že kedy sú aké vlny tvorivosti čoho na celom svete, čo bolo známe. No a vyspyklo, že tá teória štatisticky sedí, že naozaj to je nenáhodne, sú tie vlny rôznych akoby tvorivosti v rôznych oblastiach vtedy, keď oni rozprávali o tých anieloch. To znamená, že niečo je na tom reálne. A vzniká výskum, že čo to teda je, kde to je. Je to v nebi, je to v nejakom kozmickom žiarení, je to niekde v génoch človeka, alebo čo. A tým pádom som ukázal, že vlastne ten starobabylonský kňaz mal vlastne schopnosť robiť dlhodobé predpovedanie dejín, teda tých veľkých vln, a tým pádom je to tá najstaršia filozofia dejín, je tá účinnejšia, lebo robí dlhodobé predikcie, čo žiadna moderná filozofia dejín nedokáže. Vôbec ani zďaleka. Teda sa verilo, že ten Popper napísal knihu o tom, že to nie je možné vôbec. Lebo že keby sme poznali našu budúcnosť, tak aby sme o tom vedeli, tak tú zlú budúcnosť by sme sa rozhodli, že ju zmeníme, že ju nebudeme ju robiť. To si myslel Popper ako intelektuál. On si myslel, že ľudia sa riadia rozumom, ale to vôbec tak nie je. Lebo človek, aj keď vie, že zomre na fajčenie, aj tak fajčí. Čiže ten vtip je v tom, že tu sú obrovské emocionálne sily, ktoré človeka riadia aj bez ohľadu na rozum, a tam sú tí anjeli a démoni skrytí. No a takže ja som v princípe ukázal, že je tu niečo také. Z tých veľkých vln, to sú vlny akoby 350 ročné, 72 ročné, tak tam nevidíte detaily, že čo bude budúci rok na burze alebo čo, ale vidíte tie veľké vlny, že povedzme od konca 19. storočia máme podľa tej starej múdrosti Michaelského, to je, čo je archaniel slnka, a vlastne to je to isté, čo boli bohovia slnka v rôznych tých kultúrách, a to malo, ten boh slnka je darca určitých schopností a tam ďalej. Určitý je to taký právzok, nejaký ideál, nejaký vcnosti. Povedzme ten klasický hrdina rozprávkový je slnečný typ. Silná individualita, samostatná, víťazí nad nejakými príšerami. Zistíte, že je to synchronné, že v rôznych kultúrach súčasne sa dejú podobné veci, že sa to vrácia, že takáto doba už bola v čase klasického Grécka. Volalo sa to axiálna epocha, že vtedy aj v Číne, v Indii, aj v Perzii, asi aj u Indianov v Amerike zrazu boli rovnaké kultúrne témy a bolo toto predchádzajúce Michaelské obdobie. Tým pádom vďaka tomu ja môžem vysvetľovať akoby tie hlavné trendy aj dnešnej doby a problémy doby, ideály a problémy z toho ducha času. Že vlastne vrátil sa určitý archetyp podvedome. My cítime napríklad, že mal by byť, ten Michal je vlastne akoby v tom mýte, že spolutvorca už pomáhal pri stvorení človeka, že tam je akoby ten právzok toho, že človek má dôstojnosť, je slobodná individualita, má myslenie, má morálku, nie je to iba zviera, nejaké stádovy. No a z tej intuície vyviera čo, no napríklad, že by mala byť demokracia ako politický systém, lebo takýto vznešený a dôstojný, samostatne mysliaci človek predsa nemá byť len nejaké rozúbené koliesko, ktoré poslúcha nejakých cisárov alebo niečo. Takže keď zoberete všetky demokratické režimy v dejinách, tak dostanete Michaelský rytmus úplne akoby skoro čisto, že to je niečo, čo sa vracia, a spolu s tým celé množstvo javov, ktoré akoby súvisia vnútorne ľudsky, napríklad to, že presuniete-li akoby tú práveň celého utvárania spoločnosti do ľudského vnútra, že ty si slobodný, ty vieš, čo je pravda, tak zrazu akože ľudia to majú vedieť, ale oni to nevedia, keď na sebe nepracujú. Takže vznikne zrazu, že demagogia, relativizmus, ako všetkých hodnôt, všelijaké filozofie, no čiže chaos. A to tak už bolo raz v tom čase Sokrata a tak. A teraz máme znova, že ten istý typ problémov vlastne vzniká. A to máme to, čo je dnes, že postmoderný relativizmus a takéto veci, že je taký zmetok, lebo vlastne sa ľuďom povedalo, že ste slobodní,
a sami viete, čo je dobré. A to znamená, že to je vlastne úloha, že ty musíš na sebe pracovať tak, aby si rozvinul tie schopnosti, že rozoznáš pravdu, dobro. A nie, že to konštatujem, že je to tak, ale nie je to tak, lebo si nič nerobil a teraz chod na voľby a rozhodni. A tak rozhodne pod vplyvom ako manipulácii ten človek. Čiže toto sú také veci, že zrazu vidíte, že môžete tú dobu pochopiť, že je nejaký ideál a ten by bolo treba naplniť nejakým spôsobom, ale ľudia to ani tak nerozmýšľajú nad tým, tak sa vám naplní niečo ako taký tieň, taký krivý obraz toho, čo vlastne by bývalo, malo byť v tej dobe. A toto Michalské bolo predtým kedy? V období Sokrata? No, bolo veľké Michalské obdobie, teraz od konca 19. storočia, teda to sa harilo, no ja som to potvrdil, že to je vidno. A potom bolo medzi asi 600 až 200 pred Kristom, tak to sa volá axiálna epocha, osová doba. A to všetci s tým súhlasia, že to bola doba podobná, ako teraz začalo. Každý to vidí aj bez ohľadu na to, či nejakí anieli to ani nevedeli. Tí bežní učenci nevedia, že to je Michalské obdobie, ale vidia, že to je akoby tá duchovná, rovnaká mentálna atmosféra, že tie isté veci sa zrazu vynoria. A nasleduje teraz najvyššie? A po Michailovi príde Orifiel, čo bolo aj predtým, lebo to je rovnaký cyklus stále. No a tam ja môžem pekne ukázať, že pozrite, čo sa minule udialo. Demokracia skončila. Išla do chaosu a bol taký chaos, že proste veci nefungovali a že ľudia a všade synchronne zhruba v 2. storočí pred Kristom všade synchronne nastúpili absolútne cisárstva. Rímska ríša, Čínska ríša, Ašoková ríša v Indii. V Amerike tiež obrovská pyramída najväčšia. Vôbec to musel byť nejaký super cisár, ktorý taký mocný. Ale ako to vzniklo, nie je tak, že by tam nejaký cisár všetkých zotročil. Ľudia na kolenách prosili, že pre Boha, veď vieme presne v Ríme, že Cézar bol prvý cisár, ale za populárov. On bol za ľud. Proste ľudia prosili, že prosím ťa, vezmi to do ruky, proste rozhodni, aby sme oddychli, aby veci fungovali, pretože tí demokratickí senátori, oni tam stále iba niečo rozprávajú a stále je korupcia a vlastne vôbec to nefunguje, tá republika. Čiže napríklad ten starý Rím, ohromné poučenie, že sa to zachovalo, že čo nás čaká. Potom máte celé knihy na západe od historikov, kde máte paralelné dejiny súčasnosti a starého Ríma a presne že v ktorom roku starého Ríma my sme teraz a čo nás asi čaká. No my sme na sklonku republiky, kedy republika zanikala a kedy to prechádzalo do cisárstva a kedy sa postupne priznávalo, že pozrite ľudia, nevládnete vy. Akože máme ako senát a tak, ale senátori musia dvíhať ruky podľa toho, čo povedia nejakí mocní ľudia a nie ste to vy, ale my vám dáme chlieba hry a buďte radi a tak. Takže tá ilúzia potom nejak z demokracie prešla do toho oriflejského obdobia? No nenapadne na cisárstvo sa to premenilo. To bola doba Krista. Hej? To bol vtedy Olio? Áno, lebo Cezar bol taký pravda, bo toho je to slovo cisár, ale Cezara zavraždili ešte v pokuse obnoviť republiku, ale to už sa nedalo. A po ňom prišiel Augustus, ako taký naozaj prvý cisár, ktorý vládol, ktorý bol ešte taký chytrý, že akože nebol cisár. De facto on už mal už celú moc v rukách, ale akože bol len prvý medzi rovnými, princeps. Ale po ňom už príde Tiberius a takýto v čase Krista, kde už je tá temná taká totalita, že v podstate sa len tak začnú sa teda plaviť pred cisárom a udávať navzájom a táto atmosféra. Môžeme očakávať teraz v tom oriflejskom období zase príchod nejakého takej významnej bytosti ako Kristus? Alebo to s tým nesúvisí?
To by som tak nepovedal, že to podľa kresťanstva Kristus bol jedinečný to vtelenie, že to malo ešte oveľa väčší význam, než len tieto malé cykly. Je taký všeludský. Ale v inom zmysle napríklad to orifilské obdobie je také duchovné olovo, taká ťažká atmosféra, taká tma. A napríklad v Bhagavad Gite máte napísané, že vždy, keď toto je, že tak vtedy ja sa vtelím, akože Boh, že niekoho vyšle, kto ako keby znova prinesie to svetlo, ktoré tí ľudí zažiari v tých temnotách, ako keby to boli nejaké duchovné Vianoce, že v tom, keď je ľuďom ťažko, tak vtedy sa zrodí nový duchovný impuls. Toto platí. Čiže v tomto zmysle áno, ale to nie je zase automatické, že bez zásluhy človeka, že keď nebudeme nič robiť, tak budeme čakať na dobrý príchod Krista a že on nás nejak zachráni. Proste to musí z ľudí výsť a v tomto zmysle áno, že sa akoby zrodilo potom kresťanstvo. A teraz som stretol s jedným belgickým filozofom, David Engels. Tak ten celé toto hovoril, lebo on bol odborník na ten starý Rím tiež, že my už teraz, že sa to možno ani nedá zastaviť, že už idú byť tie akoby populárne veľké osobnosti, že ľudia sa budú utiekať iškia k tomu Cézarovi, že proste dáme to tebe do ruky, lebo už nikomu neveríme a proste ten systém nefunguje. A že títo začnú viesť, vlastne rozhodovať o veciach namiesto tých debat v parlamente. Ale ja hovorím, že tam vždy ja ukazujem, že vždy je alternatíva a že niekedy nastúpia také veľmi tvrdé tie centralizmy, ale inokedy nie sú také tvrdé a že to súvisí s tým, že napríklad v takomto podobnom období, menšom, tom orifilskom, vznikol benediktínsky rád. Tam bolo akoby vidno, že ten impuls toho disciplinovania, to je to orifilské, že tí benediktíni zvnútornili a oni si urobili duchovne sami v kláštore totalitu. Ako keby poviem takú dobrovoľnú, že prísny režim, stávaš o 4:00 pred svitaním, pracuješ, močíš, málo ješ, kontroluješ sám seba a tak. A duchovne akoby predbehli toho nejakého mocnohra a tým sa to celé zmiernilo, pretože keď ľudia začnú sami si urobia so sebou poriadok, že sám si je každý policajt, alebo je aspoň ten impuls spoločnosti, tak nie je potrebný ten policajt, ktorý ich bude zhľadiť zvonku, lebo vlastne to vznikne celé tak, že ako keby to, čo ľudia nerobia vnútorne, to sa zhmotní politicky. To je ten osud, že to je ako morálna logika. Aj Burke to povedal, že niekde musí byť nejaká sila, ktorá robí poriadok, pretože veci sa rozpadnú. A keď nie je vnútri človeka, tak musí byť nejaký kráľ, ktorý trestá a tak. Mm-hmm. Ale keď je vnútri človeka, tak nie je potrebné to vonkajšie násilie. Nenájde ani oprávnenie. Ten diktátor, čo by chcel sa chopiť moci, nenájde to odôvodnenie tej moci potom. A teda, toto vlastne je, ja som postrehol, že už máte tretie liga, ne? Ak sa neviem, 23? No, ako tretí diel. Tak tretí diel to není, že to isté iné napísané, ale to je všetky tri potrebujeme mať. Áno, to sa už tri diely. Druhé vydanie je trojdielne zatiaľ. A to, čo vyšlo minulý rok, 23, to je... To je ten tretí diel teraz, najnovší. A tu som robil 11 rokov. To je tretí diel a keď to človek chce mať celé, ako keby pochopené, tak potrebuje všetky tri. Áno, ideálne 3, ale nie je to také, že by to nepochopil z toho tretieho. No. Že v takom treťom je ten právzor, akoby slnka, tá dnešná doba. A v tých predtým sú iné právzory. Takže samozrejme, že to človek najlepšie vidí, keď porovná tie rozdiely tých dôb. Vtedy mu to tak dôjde, že vlastne čo je tá dnešná doba iná a že boli úplne iné doby. Že to orifilské obdobie je úplne opačné. Tam ľudia hovoria, že to je predsa úplne samozrejme, že sloboda slova je najhlúpejší nápad, že jak by to dopadlo, to iba blázon by mohol navrhovať. Že podstatné je, že aby bol nejaká autorita, ktorá ako rozhodne, že čo je správne a nie, že každý múdruje. Čiže to je
my dnes povieme, že to je najdôležitejšia je sloboda a tak. To je taká doba, taká atmosféra, ale boli doby, kedy každý súhlasil s tým, že to je veľmi zlý nápad. Ale bolo to preto, že ako keby tam bol veľký intelektuálny rozdiel medzi tým, kto rozhodoval, alebo oni jednoducho boli tak stotožení s tým, čo ten nado mnou sa rozhodne, že to je to dobré aj pre mňa. Lebo asi náš problém teraz tu ja vnímam tak, že aj v tej demokracii však ako stačí si získať tú väčšinu. A teraz, keď budeme mať národ, ktorý bude jednoduchšie získate tých jednoduchších ľudí nejaké párky guláš, tak vlastne získate moc. Ale získate ju vlastne od jednoduchších ľudí. A vy môžete byť ako morálne niekde úplne inde, že môžete byť pokrivení, nemusíte, idete si iba svoje. A tým pádom v tej demokracii môžu vzniknúť také... Ale aj vznikajú žiaľ, to oni tí Gréci už si to všimli, že sa cyklicky striedajú tie ústavy. Platón mal celý taký cyklus, že demokracia vždy končí chaosom. Lebo demagogovia prídu, nasľubujú ľuďom krásne veci, ktoré sú nereálne a tým, že ľudia sú jak duchovne leniví, tak oni si to zvolia a tým pádom demokracia ide vždycky zlým smerom nakoniec. A ostupne sa to ako degraduje. A toto presne my opakujeme. Čiže jedno z tých odôvodnení pre hierarchiu je, že teda nie sú ľudia na rovnakej úrovni a že je lepšie, keď rozhoduje nejaká aristokracia, ktorá má nejaké cnosti aj na vychovávaná a ten obyčajný človek tomu nerozumie. To je jedno z tých odôvodnení. Má to zlú stránku, že potom ten obyčajný človek, keď sa nezúčastňuje na tom rozhodovaní, tak ani nemá dôvod nejako sa rozvíjať a zostane hlúpy. Ale to, že sa tie epochy líšia, to nie je tými odôvodneniami, ale to je tými anielmi, že to sú práve z hlbokých emocionálnych podvedomých dôvodov je iná nálada a v tej nálade citovej zrazu myšlienkové všetky tie filozofie a odôvodnenia idú iným smerom tak, že zdôvodňujú tú náladu. Takže to je, lebo to aj teraz by ste argumentovali, že nech vládnu, ja neviem, kto mali šejkve a sú také bábrvy, ale my to nerobíme to. Ale v tom období, takom, jak bolo okolo 1600, bol absolutizmus zrazu všade. A všetci súhlasili s tým, že ten král rozhodne absolútne o všetkom a nemusí dávať žiadne vysvetlenia. On sa rozpráva iba s Bohom a ostatných do toho nič není, tí majú iba posluchnúť. A to je proste taká nálada. A z toho sa potom odvinú ako tie zdôvodnenia sú vlastne až derivácie. Tak toto Páry to nazval, že sú tam nejaké tie intuitívne akoby potreby a že potom tí intelektuálni, že to je iba odvodené na zúhodnenie tej nálady, ktoré ľudia ani nechápu, že prečo to je. A to vlastne je to, čo sa volalo, že sú to božstvá alebo achanieli predtým. Nemám z tohto pocit ako ľudstvo, že sme v podstate zajatí nejakých procesov, ktoré my keby vládneme si tam v nich, oni sa aj tak stanú, ak sa majú stať, lebo to tak je, ako čo myslím teda, že máme potom my možnosť tam zachrániť alebo zmeniť nejaký chod niekde iné. No, presne práve toto hovorili gnostici, že sme v stave neslobody, že vlastne tá duchovné bytosti je, že sme spadli do hmoty, do tiel a toto je väznica na zem a že tu zlí archonti, čo sú duchovia tých planét, nás cez tie cykly týchto emocionálnych akoby pút nás ako bábky na nitkách nás ovládajú a my nemôžeme odtiaľ von a trpíme tu. Že toto je náš stav neslobody. Že ten bežný pocit, že sme slobodní, je úplná ilúzia. Nembrvoda to teraz dokázala. Nembrovedci si naplánujú, že aký budete mať názor. A s bežným človekom to urobia, že vy oni sa rozhodnú, či budete mať názor toto, alebo opačný. Rozdelia ľudí na dve skupiny, niečo robia, nejaké čáry a ľudia majú ten názor. A myslia si, že sú slobodní. Uvedomiť si toto je ten predpoklad
ako začiatok cesty k slobode, že si uvedomíte pravdivo ten stav, že ako sme manipulovaní ako kvázi zvonka, ale ide o to, že tie neuromechanizmy, že aké sú, že sa nám zdá, že sme slobodní a že si myslíme, že vlastne nie sme. Tam to je ten problém, že ľudia sa nechcú vyslobodiť, keď on si myslí, že je slobodný. A potom začína tá naozajstná duchovná cesta, kde človek, a ja toto teda určite presvedčujem tvrdiť, že je možná sloboda z toho stavu von, a to hovoria o tom rozpadajú tie klasické duchovné všelijaké náuky, ale tá si vyžaduje ako statočné seba poznanie, pozrieť sa do očí mnohým slabostiam, závislostiam a takým veciam, pracovať na tom, proste zmeniť charakter. Ako pravdou a potom a svatá pravda, len pravda není informácia, ale to je tá duchovná pravda, to je niečo, čo človeka mení. No ale ten pohodlný človek moderný je taký, že meniť sám seba je tá úplne posledná myšlienka, čo je na konci, že keď už to inak nešlo, tak začne o tom rozmýšľať, že keď už je zúfali, že či by teda nezmenil niečo na svojej povahe. Takže to je ten problém, že my všetko nám proste rastú problémy, lebo ľudia nechcú ako keby sa zaoberať sebou, že kto to vlastne robí, veď sa sypú stále ďalšie ako krízy na nás a nerobia to Marťania, to robíme my. Ale keď sa opýtate hocikoho, povie, že on to nerobí, že to robí niekto iný, ale kto, keď to nie je nikto z nás? Tak museli by to byť Marťania. No ale ako sliedajme stále, že to je zodpovedný. No že ukážem na to áno, že vznikne tá polarizácia, povieme, že to je tá druhá skupina, ale tá druhá skupina povie, že to je tá prvá skupina. Čiže vlastne sme to nezistili, ale pravda je taká, že to sú všetky tie skupiny, alebo teda viac menej sme v tom všetci a že my vlastne podvedome tým, že sa riadíme, tá nesloboda je v tom, že my sa riadíme tými nevedomými vzorcami. Proste mozog funguje tak, že z podvedomia nevieme odkiaľ prídu popudy. Že toto. Vy máte pocit, že tento človek má pravdu, on je veľmi vážený, ale neviete prečo. A dôvod je len preto, že nechcete stratiť zamestnanie. Že niečo, že to vlastne je výraz vašich potrieb. A nie preto, že by to bola pravda, tak vy sa pridáte z pudu bezpečia v nejakej skupine, nejakému izmu a tam sa navzájom presvedčíte v takej skupinovej autohypnoze, že my máme vážených ľudí, my naši profesori dostali vyznamenania, že sú perfektní, naše noviny informujú, že my stojíme za dobro vo svete a tak. A druhá skupina to tiež má tak. A keď vy ste vedení tým sebestredným, že ja chcem sa cítiť, mať zabezpečený byť a nenahroziť sa, tak vy tomu uveríte, vlastne si vytvoríte takú bublinu a spolu s tou bublinou potom ako propagujete nejaké polopravdy. Hovoríte, že chcete dobro, ale zároveň tam je polka nepravdivých vecí. No a druhá skupina robí to isté, bojuje za nejaké iné dobro proti nejakému inému zlu, ale ten motiv je zlý, že vlastne tie bubliny ich nezaujíma celá pravda a naozajstné dobro, ale oni chcú akoby pre seba propagáciu sa reprodukovať stále a zatlačiť tú druhú skupinu, ale to nejde, lebo tá bráni tiež nejaký princíp, ktorý je proste sa nedá vykoreniť. Bolo to niekedy inak? Alebo to je to aj Biblia? To ja vidím presne na tých cykloch, že vlastne dôvod toho cyklenia v dejinách je práve toto. Že vlastne viac menej to je vždy tak, že nejaký princíp sa vyzdvihne, ale ako ideológia, ktorá vždy je jednostranná. Lebo i keď poviete, že hocičo, že poviete sloboda, no to je krásne, že, ale zrazu tienistá stránka je, že ľudia chápu slobodu, že to je úplná svoja vôľa. Lebo že rovnosť za komunizmu, to je krásne, že aby ľudia neboli utlačaní. Ale zrazu je z toho tá zlá stránka, že rovnostárstvo, že zadusíte vlastne nejakú iniciatívu ľudí.
No vieš, vždy niečo sa propaguje, je to polopravda, a keď to narazí na už následky, tak vystúpi pa druhá strana, ktorá zvíťazí s tým opačným princípom. A zase polopravda. Preto sa to stále strieda. A preto je tam stále boj, stále aj ničenie. Ale nie je to vždy rovnako dramatické, lebo vlastne od toho, že ako máme kultúrnu a morálnu úroveň a takú tú snahu nejak na celistvejší pohľad, tak sa tie vlny zmierňujú. A mali by sa, proste dôstojné človeka by bolo, keby sa tie vlny zmiernili na úroveň slobných a myšlienkových zápasov, čiže debát a parlamentných a filozofických, univerzitných, ale nie, že až do likvidácie a nejakých zabíjania a týchto vecí. Že to by bolo hodné človeka, že tieto síce by sa to cyklilo ďalej, ale vlastne nedešruktívne, lebo jedna druhá strana by bola schopná počúvať, uznať, tak tu musíme ustúpiť, dobre, urobíme to nejako. A boli by stále takéto tá hojdačka, ale nešlo by to do toho, že proste do tých, akože sa fyzicky chceme vlastne odstrániť tú druhú stranu. To, čo sa už teraz deje, že ten oponent chce, že aby ste vy fyzicky nebol. Je to, že nesmiete ísť na debatu, na konferenciu, z univerzity vás vyhodia, nesmiete publikovať, ale keby to ináč nešlo a už sme tam, že zavrieť, že kriminalizovať oponentov. A keby to nestačilo, no tak hlavno popraví. Proste ide o to, že nesmie fyzicky, lebo keby tam bol a tak potom z rady neviem odpovedať a nechceme. Takže my už to, čo teraz začal, ten princíp, že umlčať oponentov a nie argumentovať, ale ho nejako nepustiť, odstrániť, tak to vlastne končí opravami. Ale v princípe sme vždycky v tých, ako tá amplitúda môže byť rôzne vysoká, ale vždy vlastne niekde skončí a vráti sa zase na seba. Bolo by to príjemnejšie, keby sme boli stabilnejší a ostali pri tých iba rozhovoroch a filozofovaní. No ale keď to inak nejde, tak sa budeme popravovať a potom to zase sa... No čím väčší ego, tak tým väčší potom vykyv toho kyvadla na druhú stranu a toto treba zmierniť vlastne, že... Lebo pravda je taká, a to je zase sofiológia, že čo je pravda, ktorý izmus. A ja to vidím v tých dejinách, že ani jeden, alebo všetky. Totiž keď existuje a vidím, že to sa stále tie izmy sa vracajú a striedajú a že to je večné, to je niekoľko tisíc rokov, čo vieme. A to je preto, že každý ten izmus má nejakú čiastočnú pravdu, že bráni niečo, čo patrí k človeku. A keď to začnete veľmi utláčať, tak on sa zdvihne a ovládne všetko, vlastne sa to otočí, lebo ľudia to začnú podporovať, lebo to vlastne najviac pýba. Takže vlastne uvedomiť si, že my nemôžeme byky nožiť. Ja môžem zastreliť nejakých oponentov, fyzických odstrániť, ale ten princíp nemôžem odstrániť. Prečo? No lebo to je nejaký aniel, vlastne prázor, nejaký princíp, ktorý tam bude, aj keď by som spálil všetky knihy a všetkých odstránil, tak to znovu povstane, lebo zo života tá potreba povstane. Takže my musíme, ten múdry človek je, že musíme robiť nejakú syntézu. Proste my musíme dosiahnuť rovnosť relatívnu, aby pová stredná vrstva približne neboli veľké rozdiely, ale zároveň slobotu. My musíme dosiahnuť demokraciu, ale zároveň uznať hierarchiu, že teda nie všetci sú na rovnakej úrovni intelektuálne, morálne. A to musí byť sklbené, aby netatať jeden alebo druhý princíp. A vtedy tá spoločnosť sa relatívne upokojí. A toto mi nahráva na takú otázku, že keď budeme tie extrémy znižovať, že budeme ostane ako pri tej filozofii, dokážeme to takto robiť. A teraz keď to tak ako keby preložíme, že vlastne keby to ďalej tak pokračovalo, že sa tak budeme kultivovať, že kde by bol ten, ako keby došli by sme k tomu, že by už ako keby, nemali by sme sa o čom rozprávať? Že, viete, že už by sme ako keby nemali žiadne medzi sebou hranice. To je tak, že
ako čisto teoreticky, že by to prišlo do úplného takého vyrovnania, že by to sa tak úplne ako nestane, lebo je tu taký dôvod, že jednak je vývoj, že svet sa mení, že je nejaký pokrok niekam a teraz vznikajú nové veci a nové výzvy. Poďme tá umelá inteligencia alebo, ja neviem, technika vôbec, že to je taká nová výzva a pokušenia pre človeka, s ktorými sa nejaký starý Egypťan vôbec nemohol stretnúť. On nejaký v Egypte, niekto bol cnostný, no ale on nemal vôbec toľko príležitostí hrešiť ako dnešný človek. Lebo nemal ako. Čiže my vlastne máme stále nové výzvy a to stále vlastne vyzýva človeka vyvinúť väčšie schopnosti. A tá rozdielnosť asi vždy bude, lebo predsa len sú rôzne typy ľudí a my aj potrebujeme trochu inak ako zameraných ľudí a ten jemný pohyb stále, že či viac toto alebo tým smerom, to je určite také, tá spoločnosť musí trošku mať tú vibráciu, aby vyciťovala, že kam to vedie, skúsme toto, či to, ale keby sme mali trochu tej jemnosti a takej duchovnej dobrej vôle, tak vlastne čas uznáme a vycítime, že či to ide dobrým alebo zlým smerom, takže nepôjdeme tvrdohlavo až do nejakej že ruiny po svetovej vojne zostanú. Takže to vlnenie by tam hlavne vždy zostane, ale že nebudeme tvrdohlavo namyslene presadzovať proste princípy, aj keď už proste sú milióny mŕtvych a tak. Čiže hovoríte, že nejaké vlnenie tam vždy ostane. A keby som mohol povedať, tak ja by som potom, mne to príde, že keby tam to vlnenie ostatne mal, a ako by sa približalo do nejakej nula, tak by sme prestali vlastne mať záujem niečo vymýšľať, nie? Prestali by sme ako keby, nechcel, že prestali by sme byť, ale že neboli by sme takí proste, že bezemoční, No, ale to je fiktívne, lebo hovorím, že jak sa dostane človek, to je ako, že kedy človek stratí motiváciu, že keď je jednoduchý človek, má nejaké problémy a je motivovaný tým, že aby to prekonal. A teraz to prekoná a na to za cenou. Ale čo sa stane? Nestane sa to, že by už ako nemal čo robiť. Ako náhle ste na toľku vyššej úrovni, vy sa vám rozšíri rozhľad, vy máte iné ciele, záujmy, inú zodpovednosť, iné postavenie dostanete a zrazu máte situáciu, kedy znova ste vo výzve, že či to zvládnete a musíte sa zdokonalovať, aby sa to nerozpadlo. Čiže tam je obrovská možnosť, a keď budeme lietať do iných galaxií, tak neviem, stretneme mimozemšťanov a budú zase nové také výzvy, že bude človek mať čo robiť, aby to dobre dopadlo. Takže to by som sa možno nebál, že by nebolo čo robiť na sebe. Či by chceli. No, keď máte že vám vzniká problém, že niečo hrozí, no tak to vás ako máte dôvod cieť. A opačne to, ale poviem, že ja mám takú malú brožúrku, že čo je pokrok a tam riešim technologickú nezamestnanosť, že my ako keby zdá sa, že to je taký moment, že prvýkrát v histórii sme prišli k momentu, kedy máme robotiku a takú výrobu, čo nikdy ešte nebolo, že všetci môžu mať všetkých hmotných vecí dosť. Tí veci naozaj je dosť, že každý by mohol mať taký príjem, že má všetko, čo naozaj potrebuje. Nie je blbosti, ale teraz vlastne tento sen ľudstva, že konečne už nemusím drieť a hľadovať a tak, zrazu kladie otázku, že a teraz čo? Veď keď ja dám všetkým nepodmienený príjem a všetci a máte voľno, tak čo sa stane? Nastane rýchla psychická degradácia ľudí. Začne sa nudiť, začne na počítači byť celý deň, začne drogovať, začne vymýšľať niečo. Čiže vlastne zrazu je to hrozba. A tá dnešná spoločnosť nám to nevie odpovedať, že teraz čo? Lebo mne sa tí magnáti už pred dlhším časom stretali, že čo s ľuďmi, keď bude 80% ľudí nezamestnaných. Že čo nastane? Problémy. A tam hovorí, že tak vymyslíme ten tititainment, že ako fiktívnu spoločnosť, kde akože budú mať nejaké zmysluplné úlohy, nejaké kluby, budú. Tak ale to bude len akože, že aby nerobili problémy, nebo aby neviem čo. A čiže fiktívna
ako zdanlivá ma inštitúcie a vyznamenania a spoločnosť, že akože niečo robia, ale ja hovorím, že ale to tiež nejde, lebo to vysvitne, to človek cíti, že robí nejakú len akože vec. Takže my nemáme ospovedať. To pre mňa to je fascinujúce, že ten duch času, ten Michal, to je duch, ktorý vyzýva k tej práci na sebe, že nájdi v sebe tú duchovnú ašpiráciu, ako prekonávať sám seba v tále. A prirodzené ten človek, ktorý musel byť roľník a remeselník, tak on to musel, lebo on keby si iba lahol, tak by nemal čo jesť. A teraz zrazu, že tak čo budeme robiť, keď roboty vyrobia skoro všetko? A tá odpoveď je, že musíš si nájsť nejaký duchovný cieľ v živote, nejaký nehmotný cieľ, aby si mal stále ďalej motiváciu k tomu, že vstaneš ráno, že sa tešíš, že sa prekonávaš, že nejaké kritériá máš, ktoré môžeš porovnávať, či som už pokročil. Čiže my musíme robiť duchovnú dimenziu teraz v nejakej podobe, alebo hrozí, že psychicky budú ľudia upadať. A to ma fascinuje, že my sme došli do materiálneho raja, ktorý by bol teraz možný, a nie je možný a teraz že keď teraz nenájdeš duchovnú, tak to tak zle dopadneš. Tá fiktívne tie kluby a toto, že to je zaujímavé, len ako hovoríte, že ako kým to nie je že existenčné, že potrebujem to jelené aj uloviť, lebo mi zomre rodina, tak ja neviem, či by ich to bavilo, ako dlho by ich to bavilo nejaké. Lebo aj môže byť potom aj šport, že ja teraz budem robiť to, že budem behať stovku a proste celý život budem dať a stále chcem byť lepší a to bude môjim náplňom zmyslom života, lebo však všetko ostatné už budem mať a niečo si musím vymysleť, tak mi doktor nejaký nový náhodný, no tak rob toto, lebo že zblázni sa, keď nebudeš mať nejaký cieľ, tak si vymyslíme ti nejakú proste činnosť, to bude nejaká ako terapia z doby. Do určitej miery, áno, že však šport, neviem, všeličo, však hry a tabláre, no, ale však do určitej miery to je ako k životu patrí, ale totiž niery a hlboko ľudská duša vie, že či to nakoniec má nejaký skutočný zmysel. Čiže dá sa takto žiť, ale niekde hlboko je taký smútok a taký to povedané, že keď sa pozrite do seba a vypnete rádio na chvíľu, tak vám niečo hovorí, že na čo môj život má akú hodnotu. A toto hlboké vedomie, tvrdím, typ prednášky, že odtiaľ sa odvíja potom osud človeka, totiž v Ostrave bol festival o smrti. Tam som toto prednášal, že vlastne existuje taká najhlbšia vrstva vedomia, podvedomia, a to je niečo ako vedomie smrti. A Viktor Frankl, čo je podľa mňa ako najlepší psychológ, tak ten mal také cvičenie veľmi michalovské, že predstavte si, že máte 85 a ležíte na smrteľnej posteli a teda, že už sa dívate naspäť na váš život a že jak sa cítite, že čo vám vyvstane a teraz nejaký, že bohatá, krásna žena milionára, všetko a tak, že neviem, na čo to bolo všetko dobré, že v podstate iba tu točím s mužmi a ako zabávam sa a nejaká žena, ktorá akože mala zlý život, alebo postihnuté dieťa a tak hovorí, no ale ja vnútorne som urobila pre ňo všetko, čo sa dalo a vlastne mám pocit, že to malo zmysel. A toto hlboké vedomie, čo až smrť akoby z človeka vyťahne, keď odíde to všetko to povrchné ego, tak to tam je celý život už hlboko pod tým. A ja tvrdím takú vec, že odtiaľ sa odvíja to osudové kladivo, že to vyššie ja, alebo také toto hlboké, že má snahu, a to je už Jungova, že celistvosti k tomu, že chce nás nejako k tej zmysluplnosti doviesť a keď nechceme sami, tak sa nám dejú rôzne veci v živote, ako prekážky a problémy, vrátane zdravotných. Takže sa deje to, že vy môžete žiť akože tak pre zábavu nezmyselne, ale napríklad rakovina s tým súvisí, s takouto de facto ako rezignáciou na zmysel života. Lebo vlastne tam nie je tá hlboká láska, čo by vás prehrievala a v toho chladu a tmy, bez toho svetla a tepla toho akoby zdrovia, tak to je už rakovinová ako nejaký predpoklad, že máte oveľa častejšie, lebo niekde je hlboká nálada, že vlastne
mačo. Čiže toto, ja sa snažím toto ukázať ľuďom, takéto hlboké súvislosti, že môže rob čo chceš, ale že sú tu také súvislosti, že všetko má následky.